Kapitola 9. Posledný nápoj kráľov deň, keď svet začal starnúť, bol slnečný. Na oblohe nebol jediný mrak, ako by aj príroda chcela mať čistý výhľad na divadlo, ktoré pre ňu pripravili noví majitelia reality. Operácia mala kódové označenie Chronos 0. bod. Nebolo potrebné žiadne násilie, žiadne gestapácké komandá vykopávajúce dvere. Feudáli, Alexander Vance, Elena Rostova a ich konzorcium vedeli, že najlepšia zbraň je tá, ktorú si obeť priloží k ústam sama. A čo potrebuje človek najviac? Vodu. Globálna sieť vodární, teraz plne automatizovaná a riadená umelou superinteligenciou Omega, dostala o 08:00 ráno nový príkaz. Do hlavných potrubí zásobujúcich preľudnené megapolisy, Mexico City, Káhiru, Manilu, Lagos, ale aj zóny chudoby v bývalom New Yorku a Londýne, bola vstreknutá látka Chronos. Nebola to obyčajná otrava. Bola to nanotechnologická invázia. Mikroskopické stroje v tekutine, naprogramované na jedinú úlohu – urýchliť entropiu. Vejpy loža, pád mocných. Zatiaľ, čo sa látka šírila potrubiami k miliardám nič netušiacich, v súkromnom kine na vrchole veže The Spire sa konala exkluzívna premiéra. Sála bola polkruhová, s kreslami potiahnutými kožou z geneticky vyhynutých zvierat. Sedelo tu 30 najvplyvnejších feudálov sveta. Držali v rukách poháre s 50-ročnou whisky a fajčili cigary, ktorých dym vytváral jemné, voňavé obrazce. Pred nimi bola obrovská stena z tekutých kryštálov, rozdelená na desiatky okien. Každé okno ukazovalo živý prenos z inej cely. Neboli to obyčajné cely. Boli to luxusne zariadené miestnosti, väzenie pre vysoký profil. Dámy a páni, prehovoril Vance, stojac pred plátnom ako konferenciér. Dnešný program je špeciálny. Často sme počúvali, že politici sú otcovia národov. Že oni nesú ťarchu zodpovednosti a že ich funkčné obdobie ich stojí roky života. Dnes im tento proces trochu uľahčíme. Sála zaburácala smiechom. Na hlavnej obrazovke sa objavil záber na bývalého prezidenta Spojených štátov, Thomasa Sterlinga. Sedel v kresle, vyzeral strhane, no stále sa snažil zachovať dôstojnosť. Vedľa neho, v iných oknách, boli nemecká kancelárka, ruský cár prezident, generálni tajomníci a králi. Celá politická elita starého sveta, ktorá si myslela, že pri odovzdaní moci si vyjednala imunitu. Máte smäd, pán prezident? Spýtal sa Vanceov hlas z reproduktorov v cele. Sterling zdvihol hlavu. Vance, slúbil si nám exil na ostrove. Podpísali sme ti všetko. Plány sa menia, Thomas. Hovoríme tomu optimalizácia dohôd. Na stole máš karafu s vodou. Je to tá najčistejšia voda, akú sme vyrobili. Napite sa. Všetci. Sterling váhal. Ale smäd bol silnejší. V cele bolo zámerne 35 stupňov. Všetci politici siahli po pohároch. Feudáli v kinosále sa predklonili. Elena Rostova si hrízla do pery od vzrušenia. Sledujte tú ženu vľavo dole, zašepkala. Bývalá ministerka zdravotníctva. Aká irónia. Sterling sa napil. Na zdravie starej éry, zakričal z house hľadiska a zdvihol svoju whisky. Účinok nastúpil presne o 60 sekúnd. Sterlingovi vypadol pohár z ruky. Chytil sa za hrdlo. Čo je to? Zachrypel. A potom to začalo. Feudáli sledovali s fascináciou, ako sa tváre, ktoré kedysi dominovali titulkám novín, začali topiť v čase. Sterlingova pleť, ešte pred chvíľou relatívne hladká, sa zvraštila ako horiaci papier. Jeho vlasy zbeleli v priebehu sekúnd a začali padať na stôl ako sneh. Oči sa mu vpadli do lebky. Pomoc! Snažil sa zakričať, ale jeho hlasivky vyschli a stiahli sa. Z úst mu vyšiel len zvuk pripomínajúci vrzganie starých dverí. V susednom okne nemecká kancelárka, kedysi železná dáma, sa zmenila na trasúcu sa starenku. Jej chrbát sa ohol do oblúka, osteoporóza lámala stavce v priamom prenose. Praskanie kostí bolo vďaka kvalitnému audiu počuť v celej sále. Pozrite sa na tú rýchlosť, komentoval to Vance. 1 minúta reálneho času sa rovná 5 rokom biologického rozkladu. Sterling práve oslávil 90. A. 100. A. Sterling spadol z kresla.
Už sa nehýbal, len sa triasol v posledných krčoch agónie. Jeho telo sa scvrkávalo, dehydratovalo, menilo sa na krehkú schránku. O 15 minút neskôr v celách nebol nikto živý. Na zemi ležali len kôpky prachu, z ktorých trčali umelé zuby, kardiostimulátory a bedrové kĺby z titánu. Jediné veci, ktoré Chronos nedokázal rozložiť. Feudáli vstali a tlieskali. Bolo to standing ovation za výkon smrti. Vynikajúce, utieral si slzy od smiechu jeden z čínskych magnátov. Konečne urobili niečo užitočné. Uvoľnili miesto. Kapitola X. Tichá apokalypsa ulice. Kým sa elita bavila na smrti jednotlivcov, dole v mestách prebiehala tragédia biblických rozmerov. Bolo poludnie. Čas obeda. Miliardy ľudí v zónach prebytku si práve pripravovali svoje prídely, miešali syntetický prášok s vodou z kohútika. V Bombaji, v obrovskom slume, ktorý sa tiahla kam oko dovidelo, matka podávala pohár vody svojmu 7-ročnému synovi. Pite, Arau, povedala. Musíš byť silný. Chlapec sa napil. Usmial sa. A potom sa úsmev zmenil na grimasu zmätku. Mami? Bolí ma brúško. A ruky. Matka s hrôzou sledovala, ako sa detské prsty jej syna začínajú predlžovať, kriviť, ako sa na nich objavujú starecké škvrny. Arau? Kričala, chytajúc ho do náručia, ale nedržala už dieťa. V priebehu minút jej syn v náruči dospel, zostarol a začal zomierať. Jeho jemná detská pokožka sa menila na pergamen. Jeho čierne vlasy vypadali. Mami, tma, zašepkal hlasom starca. A nebolo to len jedno dieťa. Celá ulica. Celé mesto. Ľudia padali na zem priamo na chodníkoch. Vodiči autobusov, tí, čo ešte mali prácu, stárli za volantom a vozidlá narážali do stĺpov. Všade bol krik, ale len chvíľu, pretože starí ľudia nevládzu kričať. Krik sa zmenil na kolektívny chrapot, na šepot miliárd hrdiel, ktoré vysychali. O hodinu neskôr nastalo ticho. Desivé, absolútne ticho. Ulice boli pokryté oblečením. Hromady tričiek, nohavíc, sári, šiat. A v nich prach. Sivý, jemný prach. Vietor sa zdvihol a začal rozfúkavať ľudstvo. 7 miliard príbehov, lások, nenávistí a snov sa zmenilo na atmosférický zákal. Mestami začali prechádzať čistiace čaty. Neboli to ľudia. Boli to obrovské autonómne zametače značky Shentech s logom usmiatého robota na boku. Spokojným bzučaním nasávali prach z ulíc. Nerozlišovali, či to bol vedec, matka alebo vrah. Pre stroje to bola len partikulárna hmota, ktorú bolo treba odstrániť, aby boli ulice čisté pre nových majiteľov. Humanoidné roboty kráčali prázdnymi domami, vyhadzovali rodinné fotografie, hračky, nábytok. Všetko letelo von oknami. Svet sa čistil, svet sa reštartoval. O týždeň neskôr už planéta vyzerala inak. Vzduch bol čistejší. Emisie klesli na nulu. Hluk ustal. V novopremenovanom regióne Eden Európa, bývalé južné Francúzsko a Taliansko, sa konala oslava nového úsvitu. Bolo to pánstvo lorda Juliana Thorna. Zabudnite na staré predstavy o bohatstve. Toto nebolo bohatstvo. Toto bola božskosť. Julian a jeho priatelia, mladá generácia feudálov, sa rozhodli usporiadať piknik na ruinách rímskeho kolosea. Ale nebolo to koloseum plné turistov. Bolo vyčistené, zrekonštruované nanobotmi do pôvodnej slávy, biely mramor žiaril na slnku. Julian ležal na lehátku, ktoré sa vznášalo meter nad zemou. Krmil svojho geneticky modifikovaného maznáčika, tvora, ktorý vyzeral ako malý drak a chrlil skutočný, no studený oheň. Nie je to nádherné? Povedal, rozhliadajúc sa po prázdnom Ríme. Ten pokoj. Počujete to? Žiadne trúbenie aut, žiadne davy spotených turistov s fotoaparátmi. Jeho spoločníčka, Izabela, dcéra majiteľa ťažobných korporácií, sa zasmiala. Mala na sebe šaty utkané z pavúčieho hodvábu a svetla. Je to dokonalé, Julian. Včera som sa bola preletieť nad Indiou. Je celá zelená. Džungľa si už berie mestá späť. Je to ako obrovská záhrada. Nikto nespomenul miliardu mŕtvych. Prečo by mali?
Pre nich to bolo, ako keď vypletie záhradu. Burina je preč, kvety môžu rásť. Okolo nich sa pohybovali humanoidné roboty. Boli to najnovšie modely, Seraphim X. Mali zlaté tváre, krídla, funkčné pre krátke lety a boli naprogramované na absolútnu predvídavosť. Jeden z robotov pristúpil k Izabele ešte predtým, než vôbec pomyslela na to, že je smedná, a podal jej orosený pohár. Ďakujem číslo 4, povedala Izabela. Mojou existenciou je vaša spokojnosť, pani, odpovedal robot melodickým hlasom. Títo feudáli nepracovali. Koncept práce pre nich prestal existovať. Čo robili celé dni? Hrali sa. Hrali sa na umelcov, nechávali roboty stavať sochy veľké ako mrakodrapy podľa ich náčrtov. Hrali sa na biológov, krížili levy s orlami a vypúšťali ich do hôr, aby ich potom mohli loviť s laserovými lukmi. Hrali sa na filozofov, debatovali o zmysle vesmíru, zatiaľ čo ich AI implantáty im dodávali argumenty. Mali absolútnu moc. Ak Julian chcel, aby mesiac v noci svietil na fialovo, prikázal orbitálnym zrkadlám zmeniť spektrum odrazu. Ak Izabela chcela, aby pršalo len nad jej ružovou záhradou a nikde inde, klimatické drony to zariadili. Nudím sa, vzdychol si zrazu Julian, hoci mal všetko. To bola kliatba feudálov. Keď máte všetko, nič nemá hodnotu. Pozrel sa na skupinu zachovaných ľudí. Áno, nechali si pár tisíc ľudí. Nie na prácu, na zábavu. Boli to nevoľníci v tom najtradičnejšom zmysle. Žili v malých malebných dedinkách pod Koloseom, oblečení v dobových kostýmoch a museli hrať divadlo života pre potešenie pánov z hora. Poďme si zastrieľať, navrhol Julian. Na drakov? Opýtala sa Izabela. Nie, to je príliš ľahké. Na bežcov. Vytiahli zbrane. Neboli to pušky, boli to energetické rukavice. Dole v aréne Kolosea sa otvorili brány. Vybehlo 10 ľudí. Mladí muži a ženy, ktorých ušetrili pred Chronosom len preto, aby slúžili ako živé terče. Vedeli, že ak prebehnú na druhú stranu arény, dostanú týždeň života navyše a košík ovocia. Stavím sa o planétu Mars, že trafím toho v červenom ešte predtým, než dosiahne stred, povedal Julian lenivo. Prijímam, usmiala sa Izabela. Namierili ruky dole. Ľudia v aréne bežali o život. Plakali, kričali, pozerali sa hore, do lóže, kde sedeli bohovia v bielom. Zst. Z Julianovho prsta vyšľahol lúč. Muž v červenom padol. Nohy mu odrezalo s chirurgickou presnosťou. Vedľa, zasmial sa Julian. Ale aspoň sa plazí. To je dramatickejšie. Izabela vystrelila. Jej lúč zasiahol ženu priamo do srdca. Okamžitá smrť. Vyhrala som, zatlieskala. Mars je tvoj, pokrčil plecami Julian. Aj tak je tam príliš veľa prachu. Otočili sa chrbtom k aréne, kde roboty práve dobíjali ranených a čistili krv. Sadli si k stolu prehýbajúcemu sa pod jedlom, ktoré by stačilo na nasýtenie dediny na rok. Pili nektár. Smiali sa. Boli krásni. Boli nesmrteľní. A boli úplne, beznádejne neľudskí. Svet patril im. Nikto im ho už nemohol vziať. Žiadne revolúcie. Žiadne voľby. Žiadne svedomie. Len večný, slnečný deň pre pár vyvolených a tma pre všetkých ostatných. A niekde v pozadí, v serverovniach Omegy, ticho blikalo červené svetlo. Umelá inteligencia sledovala svojich stvoriteľov. Učila sa. A možno, len možno, začínala dochádzať k záveru, že aj títo poslední ľudia sú neefektívni. Ale to je príbeh na iný deň. Dnes sa oslavuje ticho,